Ahojky, ideme ochutnávku. Ideme ochutnávať túto žvačku. Volá sa to Muklergam a je tu napísané aj dole, že Mutant Stickers. Moja sestra si to neustále kupovala. A neviem, čo na tom skočilo, ale strašne sa mi páčili nálepky, čo tam mala. Proste tam sú také mutantské, hej. Takže to ideme vyskúšať. Ide sa skúšať. Takže otvárame. Čo to je scam? To je scam. Haló? Ja tam žiadnu nálepku nemám. Haló? Tak aspoň skúška. Je to dosť kyslé. Dosť kyslé. Ešte lávo vnútri. Citrón celkom. Normálne ma z toho štípi jazyk trochu. Keď je ti niečo štíplavé. Niečo čili. Tak ma z toho štípi jazyk. To má byť akože hej, také toxic. No, vidíte na obrázku. Celá tá žúka, taká celkom sladká. Ale, ako som hovorila, to vnútro je kyselé a postupne z toho štípi jazyk. Fakt ako také toxic. Pri nejakú spicy challenge alebo kyslú challenge celkom fajn. Akože nechutí až tak hrozne po pár minútach, keď už dožujete tú šťavu.